Cestujúcich v prímestskej autobusovej doprave na východe Slovenska čakajú od 1. februára zmeny. Dotknú sa výšky cestovného, ktorá stúpne v prípade základného cestovného v priemere o štvrtinu, ale aj nových zľav. Výhodnejšie budú cestovať seniori od 63 rokov, preprava sa oplatí aj pri prestupe do 30 minút. Cena základného cestovného pri platbe z dopravnej karty vzrastie od 1. februára v priemere o 25%, pri platbe v hotovosti v priemere o 33%. Zľavnené cestovné bude pri platbe z dopravnej karty vyššie v priemere o 8% oproti súčasnosti, pri platbe v hotovosti v priemere o 14%. Úprava výšky cestovného je dôsledkom výrazného zníženia financií pre samosprávne kraje zo strany štátu. Ovplyvňujú ho aj rastúce náklady na pohonné hmoty, mzdy a energie. Ponovom budú mať od začiatku februára nárok na zľavnené lístky občania od 63 rokov, ktorí doteraz platili plnú výšku cestovného. Zľavnené cestovné bude navyše znamenať zľavu až 48% oproti základnému cestovnému, pričom doteraz to bolo 38%. Ceny tzv. Polovičných lístkov sa vďaka tomu zvýšia iba nepatrne.